Čaute, tak sme na otvorení workoutového parku v Námestove, ktoré prišlo z dielne Oktaga. Budeme tu mať dneska exhibíciu, ešte nás podporiť chalani, vlastne naši kamaráti, všetko, Ríško Ozimi, je tu majster Slovenska David Letovanec, Michal Moravčík, Kiko Hajdoci, celá partia z Ružomberka, skupina, úplne mega krásne prostredie, stačí sa pozrieť, nevaj si užiť krásny deň, plný slnka, tréningu, zamákame si. Dobre, čiže toto je plank, v podstate nesmiete mať prepadnuté lopatky, urob prepadnuté lopatky, toto nesmiete, je to chyba, vypúšťate stred. Toto je ešte väčšia chyba, lebo nedržíte to bruchom, ale máte prehnuté kríže, trpia vám medzistavcové platničky a tak ďalej a tak ďalej. Nevládzeš, ja viem, už ho klepe vraj, ja ho náschval vytrápim, lebo vraj som tréner. Tak, dobre, zadok by mal byť zatnutý, v podstate dýchanie plynulé a tak ďalej. Ja od všetkých poprosím 20 €. A...